Nástroje v matematike. Všetky objekty môžeme otočiť tak, že ich pomocou úchytu obtiahnutia, otočiť objekt, otočíme okolo ich stredu. V tomto prípade pomocou nástroja začiatok osí XY môžeme pridať začiatočný bod na ľubovoľné miesto na stránke. Ak klikneme na otočiť objekt, ten sa otočí okolo vytvoreného začiatočného bodu. Na stránke máme dva obrázky, ktoré som si tam vložila a vidíme, že každý obrázok sa môže otáčať okolo vlastnej stredovej osy, ak si teda zvolíme otočiť objekt, ale ak zvolíme nástroj, matematické nástroje, XY začiatok, tak každý z objektov, ak ho uchytíme za otočiť objekt, sa otáča okolo stredového bodu pomyslenej kružnice. Skontrolujem aj tento druhý obrázok, či je to skutočne tak. Kde môžeme toto využiť? Určite na hodinách geografie, chémie, fyziky. Je to v podstate ľubovoľné. Poďme na ďalší obrázok. Kalkulačka. Iste netreba nikomu vysvetľovať, ako kalkulačka funguje. Nástroje, matematické nástroje, kalkulačka. Snáď si len skontrolujeme, či funguje správne. 4 plus 5 sa rovná 9. Poďme na ďalšiu stránku. Kocky. Hádzanie kockami. Je možné hodiť až 5 kociek od 1 do 5 a to kliknutím. Rýchlosť je 3 až 11 sekúnd. Zvolíme si teda nástroj kocky. V poli kocky je možné si zvoliť počet kociek, rýchlosť hodu a či chceme vložiť výsledok do predvádzacieho zošita alebo nie. Klikneme na tlačidlo hodiť a tiež výstup do predvádzacieho zošita. Na príslušnej stránke sa nám ukáže súčet, ako môžete vidieť. Takže nástroje, matematické nástroje, kocky. Boli sme štedrí, zvolili sme si 5 kociek, teraz môžeme byť menej štedrí, dáme si 2 kocky, dáme si najmenšiu rýchlosť, si zvolíme hodiť. No a výstup na predvádzací zošit. Vidíme, že číslo pribudlo na stránku. Kde môžeme využiť? Určite využitie je na ktorejkoľvek vyučovacej hodine. Napríklad na hodine anglického jazyka môžeme teda kocky využiť tak, že podľa hodeného počtu na každej kocke máme, dajme tomu, 3 kocky, 3 žiakov a každému tá kocka ukáže, koľko slov by mala mať jeho veta alebo koľko sloviec má napísať veľmi rýchlo do zošita na tabuľu a podobne. Poďme na ďalšiu stránku. Pravítko. Ako na to? Pozrime si krátke video. This video will demonstrate how to use the ruler tool to measure in a Promethean flip chart. I'm going to click Tools, Maths Tools, go over to Ruler, and that will produce the ruler for me. If I move my mouse into the center, you'll see there's a little crosshair, so I can click and drag my ruler to the center. I can also go to the end, and as you see, my pointer will turn into a little arrow, so I can make the ruler shorter or longer. If I move to the peripheral of my ruler, you'll see my pointer then turns into a little curved arrow. I can click, and that's going to change the angle of which my ruler is setting. If I move to the center, I can click, change the top scale to say centimeters, and the bottom scale to millimeters. So I could flip my ruler around very quickly, use millimeters or centimeters. Now I want to draw a line.
take my ruler and measure my line. If I want a perfectly straight line, what I can do is click, let's say a different color, let's say blue. Then if I move my mouse, which is my pen, move it right to the edge of the line, you'll see those little tiny blue dots on the edge. So I can click, and just drag my pen up. I'll move my ruler away, and as you can see, it will enable me to draw a perfectly straight line. This was using the ruler to measure things in Promethean Active Inspire. No, ďalší nástroj je uhlomer. Môžeme si ho dať na stránku predvádzacieho zošita. Takže uhlomer. Podobne ako s pravítkom si môžeme manipulovať, môžeme ho premiesňovať, takisto môžeme zväčšovať, zmenšovať alebo ním otáčať. Môžeme, vidíte, že sa tam ukazuje počet stupňov, takisto môžeme ho zvoliť polovičný uhlomer. Ďalej môžeme zvoliť oblúk, uzavretý oblúk na uhlomere, alebo môžeme ho jednoducho zavrieť. Poďme na ďalšiu stránku. Kružidlo, takisto si zvolíme ponuke, v tej istej ponuke kružidlo, ako vidíte, ak kliknutím na ľavé rameno presunieme kružidlo, kliknutím na pravé otáčame s kružidlom po stránke a kliknutím na držiace rusky môžeme meniť polomér.